Takže zdravím vás od nového videa z hry Pokémon Go. No máme tu raid s Reshiramom a dali sme ho pomerne rýchlo, nemám úplne najsilnejších Pokémonov, ale super, aj tak sme ho dali úplne rýchlo. Takže ja som spokojný, je to vlastne moja prvá legendárka, takže ja som spokojný. No a tu už som vám to strihol, už je porazený, no a už ho ideme chytiť. Chytal som ho veľmi dlho, ale nakoniec sa aj tak podarilo. No, takže tu sme ho chytili, není najmenší, ja som s ním aj tak veľmi spokojný. No, takže tu sme ho chytili, není najmenší, ja som s ním aj tak veľmi spokojný. Takže teraz máme raid na Shadow Dialgu, takže tak no. No takže tu už ju máme porazenú. A je shiny, takže super. A je úplne perfektná, takže ja si myslím, že máme vyhraté. Tak snáď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalších podobných videí, tak dovidenia.